Aký ste krásny. Milý. No. Blízko bliaveca. Ako? Blízko a bliaveca. Chytá to? Áno. Vyšla to teraz? Počkaj, pomaly. Kopala. Alebo takto sa otvoríme. Ja nie tak. Prikryjú. Hej. Takto. Že takto ide prikrytá. A čo tu máš za dečku? To máš novú? Peťa. Peťa ti požičala? Nie, ale to Peťa má takú. A ja teraz mám takú istú. A kto ti ju kúpil? Nik. Neviem, kto mi ju dala. Peťa ti ju dala? Nie, tu nemám požičanú. To je tvoja? Neviem, či mi ju kúpila mamina, či tak kúpil, či mi za to valia. A ako bolo na oslave u babky? Nerob. Ďurina, prestaň. Na čo keď ty to povieš mamne, keď to povieš, tak ja ťa doukam. Čo? Tak ja tam, keď to povieš mamne, tak ja ťa vyhúkam. Nepovieš to mamne, ja ťa vyhúkam. Keď to povieš mamne, vyhúkam. Ako ma vyhúkaš? Tak silo. Ukáž ako. Takto. Ukáž ako. Takto. Ukáž ako. Takto. Ako? No zahúkaj tak, ako ma vyhúkaš.